Zdravím vás zase z Tajska, vážení moji priatelia a ostatní ľudia, ktorých nepoznám. Dnes si uvaríme kurča na paprike, tak ako to robia Maďari. Tak, ingrediencie. Samozrejme, kurča. Mám tu dva horné stehna. Angličtine sa to volá five fillet. Mám tu s kostičkou, ale neskôr si to vykostím a tie kostičky dám dusiť aj s tým kurčatom, aby tá šťava bola lepšie. Tu mám jogurt, obyčajný jogurt, bez prichute. Kto chce, nech si dá kyslú smotanu. Ja dávam jogurt. V tom pohári máme po vašom solamin a to je vlastne kukuričná alebo zemiačaná, zemiaková táto múka, bobkový list, mletá červená paprika, celé čierne korenie, cibulka a paradajky a ja pridávam k tomu aj čili, pretože ja čili milujem. Vy si tam nemusíte dávať. Tu je Maggi, to je na dochutenie, už naposledy. Citrón, takisto na dochutenie a soľ. To sú ingrediencie, s ktorými budeme dnes variť. Tak najprv si dám 2-3 lyžičky oleju. Najlepší je používať na to bravčovú masť. To je originálny maďarský recept a oni nenávidia do toho položiť maslo alebo olej. Ja som v Sydney varil v jednej maďarskej reštaurácii, tak to poznám dokladne a viem, ako sa má postupovať. Tak dal som si olej, teraz si zapnem elektriku, no najlepšie by to bolo na plyne. Vyčkám, aby sa trošku ten olej rozohrial. Tak, olej sa tam trošku rozohrial. Teraz tam šupneme cibulku, najsamprv. Dáme tam cibulku, nech sa trošku zasmaží, ale nie do hneda. To by nebolo dobré. No a ja zároveň, ako prijazdíme, tajských štiplavých jedal si tam už aj dáva chili. Jako chili papričku. Trošku to zamiešam. Niečo to trošku takto. Znižím si na šestku. Medzi tým si vykostím kurča. No, cibulka je tak akurát urobená. Teraz môžeme tam pridať kurča. Ja som si ho medzi časom odkostil a pokrajal na takéto väčšie kúsky. Nie malé, nie veľké. Ja si to nechávam aj s koškou. Vy si košku môžete odobrať, ale ja to mám rád. Tak. A dám aj tú kostičku do toho, lebo tá kostička presta nejaký ten šmak doda do toho. No. Tak. Teraz si tu dáme všetky ingrediencie. Červenú papriku. Celé čierne korenie. Bobkový list. A osolíme. Dobre.
Zároveň pridáme aj rajčiny. Trošku viac rajčín som tu dal, lebo tu sú hrozné rajčiny v Tajsku. Žiadne také, ako my máme v Európe. Bez chuti, bez šťavy. Aj ich ten džus, paradajkový džus. Ja som prestal lietať s Tajcami, pretože tam podávali ten džus. Aj písal som im, koľkokrát som ich upozorňoval, že prestanem lietať s nimi. Lenže to viete, tak ako u nás, niekto si urobil hniezdečko a má z toho peňažky, tak dávajú žbrndu. V prvej triede mi ponúkali ten tajský džus, ktorý sa nedá piť. Najlepší džus je európsky, austrálsky a taliansky. Tak to necháme teraz dusiť takých 20 minút. Potom to podlejem trošičku vodou. Takto sa nám to dusí. A tu si už pripravujem vodu na nokerle. Ukážem vám, ako ja robím nokerle. Veľmi, veľmi jednoducho. Nekomplikované a sú výborné. Trošičku si to podlejem, ani netreba. Ono to pustilo šťavu, lebo viete, tí obchodníci časi myslíte, že to nám dajú také kurce, jak z domu? Nie, nie. Oni to nastriekajú pekne vodičkou, preto sa to lásky predáva. Nech sa dusí. No ale tu také horde stehno kúpim za euro 60 kilo. Tak, čo mám robiť? Tak. Teraz si vyberieme mäsko. Aké to boli veľké kusy a jak sa to zmenšilo, no. Je tam vody, no tak čo. Trepu vodu do toho. Takto podvádzajú národ. Nie len v Tajsku. Doma, chodte do metra si kúpiť to balené meso. A uvidíte, bravčele, dajte ho dusiť. Nie, musíte už podlievať. Uvidíte, koľko tam bude šťavy z toho. Alebo kurčata, no, oni to nazvali šťavnaté kurčata, banda jedna skurvená. No, tak tu mám nachystaný tento šerblik, napustím si trošku vody do toho, neveľa. Tak to asi. Počkaj, z prvej strany, ja si to milujem, tuto je os. Sú tie posraní, Američania majú svoje miery. Mililitre, ale mám tvoje mililitre, 200. 200 mililitrov. Tak si do toho dáme solamil. No a nakoniec uhadíte čo? Veď viete. Jogurt. Vždy dbajte, aby to bolo v záruke, lebo ináč sa vám porobia také malé hrudky.
Jogurt dávam na miesto smotany kyslej. Tak. Teraz si zoberiem metličku a pekne to rozšľahám. Neviem preložiť toto nohy, aby ste videli. Je dôležité to veľmi dobre rozšľahať. Teplotu na tomto si zvyšujem, pretože to budeme do toho primiešavať. Tak. To by bolo. No. Je to nakyslasté už od toho jogurtu, tak zrejme už citrón tam nepridám. To len keby ste používali sladkú smotanu, tak tam treba dať citrón. Zdá sa mi to riedke, tak pridám tam ešte trošku jednu malú lyžičku solamil s trošku vodou. No, už to húsne pekne. Teraz už je to dobré. Povaríme tu 2-3 minútky. Ešte mi bude mať havadej. Tak, je to povarené, dochytím to trošku magi, nie veľa, tak. Možno aj soli trošku ešte. Tak. A je to. A ideme na to. Do toho meska teraz si tú šťavu presedíme. Presadením docielíme to, že nebudeme mať tie korenivá a tie paradajky. A takisto tá šťava bude taká fajná, jemná. Tým sa zjemňuje tá šťava.
Oni tedy si v kuchyni sme mali takzvané špicaky. A do toho sa sedí. Cesto sa sedilo. No. A máme uvarené. Máme uvarené. Tak, teraz si pripravím najprv múku na nokerle. Úplne hladkú múku preosejem. No. Teraz si zoberieme varešku, ale najprv podlejem trošku to kurča, lebo už sa mi zdá. Dám si aj asi vodu. Dám si aj tú vodu viacej, už na tie nokerle. No. A tu mám filtrovanú vodu cez 12 filtrov. Mám to. Takže namiešam si. Takto si pustím vodičku a sledujem, kedy mám dosť tej vody. Nerobím to ani husté, ani riedké. No, tak akurát to je dobré. Zdá sa, že si trošku múky musím pridať, lebo som. Som to trošku prehnal s vodou, tak trošičku múky. Múky vždycky môžeme pridať. Ale vodu už je ťažko pridávať, keď tu vymiešame a je tam tiesto, tak už to nie je ono. Tak, trošičku si tam dáme múky ešte. Dobre. Mám len také obyčajné sitko. Pamätá moja nebohá mamka. Mali také krásne sito. Na prevosievanie múk. Bolo nádhera pozerať, či šli robiť rezance, či hocičo. Vždycky si to pekne prevosiali. Oj, mamička moja zlata. A ocko. Ocko bol veliteľ. On hľad chodil do krčmičky po škole. Lebo učil, hej, na škole, no. No, tak to asi má to vyzerať, vidíte? Na tie nokerle. Necháme to odstať 3-4 minútky a tak budeme zavarovať. Na nokerle mám tu dve sitka. Jedno na menšie dierky, jedno na väčšie. Ja mám radšej také menšie tie nokerle. Na halúšky, keď sa robia halúšky, tak toto väčšie tu. Tak, pôjdeme na to. Čo urobím? Namočím si to do vody a presýpem to, čo sme urobili, do toho. No. Thank you.
toto si hneď pustím vodu, aby mi nezaschlo, aby sa umývalo dobre. Tak, a ideme na to. Takto nokenličky si zhrnieme. Doma na Slovensku mám na to špeciálnu túto. Tu len som z varechy odrezal. No, aby ste sa na mňa nedívali, tak ja to zasnem. No už. Takto sa vári to. A jednu vec si zapamätajte. Pasta, rezance, špagety, všetko mučné výrobky sa musia variť rýchle a nesnažte sa vodu osoľovať tak, jak to doma sa robí. Do osolenej vody rezance dáme variť, do osolenej vody nokerle dáme variť. Žiadna soľ do toho nesmie ísť. Tie nokerle povaríme 5 minút. Tak ich presedím, schladím a keď sa budú podávať, dá sa to do horúcej vody, do skoro vriacej, na pol minúty presedí sa to a je to ako čerstvé. Pozrieme sa aj na náš kurča, ako pokračuje. No, pekne sa dusí, pekne. Poznáte to nejak. Prišiel domov muž a žena mala mu pod krkom sliepku a držala ju a sliepka sa dusila. A hovorí, čo to robíš? No v kuchárskej knihe sa píše, že sliepku treba dusiť pol hodiny. Nož, nokadle mám ohriaté a teraz si naberieme šťavičky, dosť šťavičky a mäsko. Nokadle by sa mali podávať v takýchto miskách, nie na tanieroch. Na tanieru to veľmi rýchle vychladní. Dám si tam ešte jednu kostičku, ktorú ohryziem. No, a máme to. Tak, vám ukážem. Čo? Tak sa hovorí, čo si si navaril, to zjedz. Ako si si ustlal, na tom bude spať. Dobrú chuť. To je dobrota. Ježišmária. Ja sa ešte trošku presolím. Vy si nesolte to. To len ja som taký. Veľa som si nabral. Taká dobrota. Už dávno som si to nerobil. Ja mám najradšej tú šťavu z nokerly. Jem čuriska, tie nokerle smažia na masti a takto podávajú.
Boh by to skaral ešte. Jus, sa to nedá jesť. Dobrota.